Vítajte u môjho prvého videa. Toto video bude len o tom, že vám ukážem 10 takých skokov a nejakých trikov a takých, nejakých takých parkourových vecí. 10 ich vám ukážem a všetky triky budete musieť vedieť, aby ste urobili salto. Takže tie triky vám uľahčia urobiť salto, keď ich budete vedieť. No, ale ešte vám vysvetlím pravidla tejto hry. Je to taká hra, nie je to skôr o vysvetľovaní, ale je to taká hra. No, táto hra znamená, mám na každú vec, ktorú vám chcem vysvetliť, že musíte vedieť na salto, mám 2 pokusy. Ak jeden pokus nedám, tak musím dať kameru môjmu kamarátovi. Ak akože nedám niečo na 2 pokusy, musím dať kameru môjmu kamarátovi. Hej? No a môžeme už začať. Takže idem na trampolínu. A dúfam, že ma tam budete počuť, lebo budem ďaleko od trampolíny. Teda, kamera bude ďaleko od trampolíny, takže vy budete ďaleko od trampolíny. Hej? Takže aj ja budem ďaleko od trampolíny, takže budem musieť trochu viacej kričať, aby ste ma počuli. Dobre? No, ale nejdem to okecávať a môžeme začať. Takže idem na trampolínu. Dobre, som na trampolínu. Tak, level číslo 1. Normálny kotrmelec. Musím ho urobiť 2-krát, aj keby sa mi nepovedal. Hej, to som vám zabudol povedať. Aj keby som ho urobil úplne krásne, musím ho urobiť ešte raz, druhýkrát. Ideme na to. Hej, ideme na to. Dúfam, že ma počujete. Môžeme začať. Normálny kotrmelec. Ešte raz. Vec číslo 2. Para kotrmelec. Hej, neviem, ak sa to povie po slovensky, lebo bývam v Česku, nechodím od často na Slovensko, no tak rozprávam od česky, hej. Takže česky je to para kotol, ale slovensky je to para kotol. Ja neviem, ako to je slovenské, myslím, že para, neviem. Mám česky, hej. Ale aj tak som slovo zapínal česky, to je trochu chybné, ale nevadí. Môžeme ísť na to. Para kotol. Dáš sa na kolena a urobíš takýto trojuhelník. Hej, takýto trojuhelník. Dáš ho na zem, položíš tam jedno rameno a urobíš aký taký kotrmelec do boku. Hej, môžeme ísť na to. Ale mám ešte druhý pokus. To sa mi povedlo už lepšie. Dobre, ideme na level 3. Musíš vedieť stojku, hej, nejakú stojku, aspoň na 1 sekundu, čiže stojku, tá ti pomôže sa zdvihnúť pri tom salte a urobiť vo vzduchu tú otočku. Hej? Takú otočku to môžeme. Môžeme skúsiť stojku. No, to nebola mi dobrá stojka, ale môžeme to skúsiť ešte raz. Odpustite mi, že nebola veľmi pekná, ale moju kameru si chcem nechať. Moju kameru si chcem nechať, odpustite mi to, že nebola moc pekná. Level 4. Tiež stojka, ale prekotenie zo stojky dopredu
aby si mohol urobiť to prekotenie, akurát bez toho, aby si sa rukami dotkol zeme. Bude to trochu ťažšie, ale nevadí. Ideme na to. Toto je niečo také, toto. Idem ešte raz. Teraz musíš z tej otočky vedieť kotúl, aby si vedel ísť presne z toho vzduchu do kotúla. Chápeš? Zo vzduchu otočky a dopadnúť. Vieš? No, môžeme. Neviem, kto ma strčil, ale to ma strčil. Budeme začať. Je to presne toto. Dopadneš takto hlava. Všetko. Teraz som si srandu, idem ešte raz. Hej. A je to isté ako kotúl, ale vyskočíš a pritom ten kotúl, keď dopadneš, urobíš ten kotúl. Nevadí. Hneď sem prísť o kameru. Level. Koľkatý level? 6, dobre. Či? Nie, 7. Ja som blbec, prepačte. Kým budete robiť salto, tak akože musíte si nacvičiť dobre skakať, lebo väčšina ľudí na svete, čo veľmi trénujú salto a veľmi chcú robiť úplne na mŕtve, kvôli tomu, že nevyskočila, neodrazila sa, si zlomila hlavu, chápeš? Zlomiť hlavu. Alebo tak rozbiť hlavu zlomiť nie. Zlomiť krk a rozbiť hlavu, hej? Rozbila si hlavu. Oni si rozbili hlavu, keď boli na zemi, na tvojom. Ale môžeme. Keď robíš salto do diaľky, musíš vedieť hlavne sa odraziť do diaľky, hej? Odraziť sa nejak do diaľky. Som robil salto z jednej polovičky na druhú, hej? Ale keď robíš salto do výšky, tak musíš vedieť dobre do výšky. Ale dobre, toto bol level 7. Level 8. Najdôležitejšie je sa zabaliť, chápeš? Lebo väčšina ľudí aj si zlomila nohu. Zlomiť nohu. Tým, že proste urobili salto bez toho, aby sa zabalili, dopadli takto a zlomili si nohu. Hej? Takže najdôležitejšie je sa zabaliť. Zabaliť sa asi nejak takto. Keď sme sa zabalili takto, tak ako dopadneme, môže naša hlava sa puchnúť do tohto. Takže urobíme toto a už sa do ničoho nepuchne naša hlava. Takže takto sa zabaliť. Hej? A k tomuto levelu patrí aj hlava. Že proste musíš dať bradu ku hrudníku, hej? Takto. Je to veľmi ťažké síce urobiť toto a toto dohromady, ale niekto to dá. Ale najskôr toto už je level, nie 8, ale level. Nie, toto je ešte stále patrí k level 8. Spojiť hlavu a toto dohromady. Ale level 9 bude, musíš pridať v tom aj ten odraz buď do výšky alebo do diaľky, hej? Buď do výšky alebo do diaľky. A ja som dal do diaľky, by som skočil odtiaľto na to modré, hej? Takto.
Dobre, skočím si na odreň. Nechcem si rozbiť nos o tú siečku, viete, no tak som neriskovala radšej. To už nebudem robiť. Hej, ale je ťažšie urobiť toto, keď sa hýbete veľmi prudko. Je to ťažšie. Robíte veľmi vysoké, je ťažšie urobiť vo veľkej výške toto. Je to ťažšie urobiť, ako keď to robíš iba takto. Je to aj ťažké, keď to robíš, keď ideš dopredu. Toto je ťažké ako... To som ani dobre neurobil. Vidíte, ani ja to vedem. Pozrite. Toto je ťažšie ako toto. Ako toto. Viete? Takže prudké pohyby to máte prudké a jeden sa moc dobre, akože je to ťažšie urobiť v prudkom pohybu toto, hej? Ale nevadí, ideme na level 10 a to myslím, že viete, čo bude. Asi salto. Level 10 už ide salto. Robil som si stránku, level 10 ide salto. Dobre, tak salto ideme. Mi napíšte, či chcete vidieť salto z kolen, alebo či chcete vidieť normálne salto. Do komentárov mi to napíšte. A napíšte mi aj do komentárov, či sa vám toto video páčilo. Toto už je skoro u konca videa. Ideme na to salto. Tak už vieme, na čo som dopadol. Na brucho. No nič. Takže možno, že sa s vami ešte rozlúčim. V tomto videu sa s vami ešte pôjdem rozlúčiť, ale už ma neuvidíte, ako ideme skákať na trampoline a už neuvidíte ani trampolín. Takže môžete sa rozlúčiť s trampolínou, lebo v tomto videu už ju neuvidíte, možno v inom, ale v inom neviem, či hej. No, trampolína je za mnou, na tejto som skákal. Je docela dobrá, ale nič. Ahojte, ešte sa uvidíme pri rozlúčke, ktorá bude tiež v tomto videu, ale trampolínu už neuvidíte. Takže ahoj, trampolína. Povedz trampolína ahoj do videa. Ahoj. Sme u konca videa, dúfam, že sa vám moje video páčilo, ak dajte odber a like. Uvidíme sa u nového videa, tak čau.